Normálne čo som sa deje? Potrebujem rukavicu, ja nemám rukavicu tu. Normálne som sa Ďakujem, zobudila ahoj, dnes o ahoj. 3:15 a už som nevedela Je to zaspať. vidieť. To je Takto si extrém. vytočená. Nie som vytočená, ja som unavená. Aha. V Bratislave sneží zajtra dopravný kolaps. Tomu ver, tu keď nasneží, ty koko, tak normálne ľudia nevedia jazdiť. Normálne postihnutí, že... Asi nikto tu nemá. Prank. Okay. Ľudia, čo tam máme ešte v tom cieli? Nedáme snipe? Ty koko, toto by sme si mohli dať. Cieľ vôbec zastavený. Vesmírna mačka. To som dlho nevidel. Hej, mám. Čaute. Vesmírna mačička. Ahoj, Katy. Ďakujem. 5, 4, 3. Ty. Ježiš, ďakujem, to čo bolo? Ďakujem, to bol snipe. Anna Mária. Máš To rukavicu? ste dojebali. Ďakujem. Kto to tam hodil? Fú. Keď som sa stiahol, ešte som ťa nepoznal. Super, Teraz ma poznávaš. Vítaj. Ďakujem za rúžičku. Ďakujem, Tinuška. Neboj sa. Máme 13 slúk ľudia. Smej sa. Čo? Nemôžem sa smiať? Smej sa. Mám zakázané smiať sa. Áno. Prečo? Ľudská, ďakujem, lebo si mi zobrala viny. Prosím vás. Katy, aj keď som ťa kuroval a boli sme párkrát spolu vonku, tak ma poď osrdečkovať, lebo bude stlmená. Prepač. Nebuď impertinentný voči mne, prosím ťa. Dobre. Ti šíbe? Keď ma neusrdečkuješ, tak ma neuznávaš a musím ťa stlmiť, prepač. Silné pravidlá, ale bez pravidel není... Mametka, ďakujem. Pozeraj tam. Prečo sme to nedali do trojnásobku? Ty koľko, nestihli sme, alebo čo? Dostal som vesmírnu mačku. Aj vesmírne peze. Ale tá mačka sa mi vás ľúbi. To som ešte nedostala, tú vesmírnu mačku, aj neviem, ako vyzerá. Ty nevieš vyhrávať. Nestihla som na budúce. 3 rúžičky, poďme na to. 3 rúžičky potrebujem. Ono tam máš srdčata. No, klasika. 3 rúžičky ľudia, poďme. Teraz ja ťa stalím, ty pičo spojeba. Ďakujem za lajky. A čo mi ešte povieš, Domi? Čo ti mám povedať? Strašne som busy posledné dni, že to nie je normálne. Kúse s tým Vintydom sa serem. Už na to nemám nervy. Tak už na to nemám nervy. Koľko si zarobila? To je tajné. To nemôžem povedať. Ale povedať. Tak pošuškaj. Potom ti pošuškam tajne. Potom. Dobre. Ľudia, dvojnásobok. Máme dvojnásobok stále. No. Ešte tam máme, čo tam máme? Idem sa pozrieť. Ďakujem. Ešte tam máme fazulku jednu. A potom som si tam dal to, čo som ešte nevidel, akože nie je to drahé, ale nemá to každý podľa mňa na to, aby to poslal a je to, že snežný vlk. Ďakujem. Bau! To by som chcel vidieť, no. Alebo jednorožca. Ja TikTok Universe. Za 5 litrov. To je obľúbený dar. TikTok Universe? Však to dostal kedy? Však on ho dostal koľko mintok? 4 krát? Váže? Akože za jeden duel. Obľúbený dar. Za jeden duel? Ty kokot. Vážne?
To je obľúbený darček môjho syna, takže keby ste chceli 10 krát za sebou... Ja som to tiež nevidel, takže o nič Wow. nedošlo. Neviem ti povedať, aký to je pocit. Ale možno, že teraz príde. Ďakujem. Nikdy nevieš, aký Od shake Katy? príde a ti to tu hodí, chápeš? Možno, že Katy mi to hodí za to, že som mu dobre spravil. 10 krát dostal. Tak. Ani neviem, kto to je vôbec. Nevieš to, kde máš. Nemám, ja som slobodný. Mladenec. Šúhaj. Čo som sa po horách pochodil, čo som tých dukátov No. Čo som sa ja pokúroval. Čo nové v Bratislave? Všetko po starom. Ale vy ste stále v Bratislave ste? Aha. My sme v predmestí Londýna a New Yorku. V tom, vieš, v tom strede. Ja presne viem. Hej, presne viem. A teraz som momentálne, že v starom meste. Mhm. Ale i A tak mi to čakám nič na nehovorí, starého. lebo ja Bratislavu nepoznám. Čakám na starého, kedy mi otvorí oné kľúče od mesta. Preto sa to volá, že staré mesto, lebo vždycky starý to otvára. Dneska nič. Dajte teraz Ďakujem. že mu Míri, zoberiem čau. ten vín. Máme Sa mi rukavicu? nepáči. Nemáme ani kokot. Ani my nemáme. Dobre, poďme to skúsiť. Poďme zobrať. Všetci tap. Ja som vás burcovala, že chceš tu Miriho, no tak, že sa mám zapnúť. Chodíš aj žurovať? Včera som bol, no. A ti bolo zle? Práve, že nie. Ktorý alkohol tak piješ, keď piješ? Včera som pil, že domácu 52 a zapíjal som to prosekom. Ty vole. Ťa hlava musela riadne bolieť. Ja by som zdechla Ani ne. asi. Máme 13 ľudia. Áno, Katy napísala, čo ja pijem. Hennessy. Ďakujem. Ľudia, krásne. poďme. Fazulka. Žiadne fazulky. Ďakujem pekne. Alebo toto. Žiadne fazulky. Poďte ľudia. Ďakujem krásne. Spomeňme to. Boha, ďakujem. Ďakujem. Už mi to dobre rastie. A ty Nie? aj. Ľadový súboj. Poďme ľudia. Všetci tap. Ideme. Peťuška, ďakujem. To s kým tam si? Je s jednou čajkou. Ja som mu stretol náhodne, ona to upratovala, prezliekala na vlečky, tak som povedal, nech zostane. 3 ružičky ľudia. 3 ružičky, ďakujem, máme rukavicu, poďme všetci do rukavice. Veľký pozor by som Ale si bomby. dávala, pretože oni už idú hrať bomby, nepozorme ti tam. Kvetinka, ďakujem. Jozef, ďakujem. 3 ružičky. Pekne to chytilo. Ľudia, ešte stále máme rukavicu, všetci poďme do rukavice, poďte. Tap. Poďme na to. Peťuška, ďakujem. Peťuška, thank you so much. Počúvajte, a vy idete na tú dovču vlastne, či nie? Ideme. Jasné, že ideme. Bože, fajne, ja by som tiež išla. Ideš s nami? Nie, ja som rozmýšľala, vieš, že by som išla na Slovensko na ďalší mesiac, ale uvidím. Asi skôr, že na Veľkú noc. Na Veľkú noc máme rukavicu, ľudia, poďme. No, lebo Miška, tu v Anglicku už proste občanský. dostávaš pokutu, ne? No. Keď decko nejde do školy. A vtedy majú prázdniny. To také prísne? No a? Ja som nechodil 2 týždne do školy a nikto to nezistil. Vážne? Ale keď to mama zistila, tak si dala dobre. A to bolo na základke. Ja som bola stále zestratá, lebo môj oco policajt bol. A ja Čo? som proste stále... Policajt? No. To vážne? Tak už dávam ti unfollow.
Bol Nebavím sa. takedy, keď ešte predtým, jak som sa narodila, bol kuklač. Prosím. No, bol v špeciálnej jednotke, no. Takže moja budúca žena bude kuklača? Dcera. Ale však není už kuklač. Už Není ne? už kuklač. Ale bol, ne? Není už ani policajt. Takže Poďte ľudia, poďte. Tap. Poďme na to. poďme mu tu zobrať. Ďakujem, Habe. Fúha. Ďakujem za lajky. Kto ti tam Peťuška, ďakujem. posiela? Peťuška. Máme rukavicu, poďme na to. Poďte ľudia. Rukavička. Peťuška, ďakujem. Díky. Bum. Ty kokot, Habe, dobre ide. Daj si tam, že Habe, o. Veronika, ahoj. Máme my takto rukavicu? Asi nie, nie? Že strašne ma smedí. Som sa tak prežrala, že umrem. No, že ja sa idem napýtať džús, že nemáme? Do druhej máš onu. Hm? Otvorené kebab. Môžeš sa vyskúpiť. Ďakujem. Yes. Sme si objednali Vyhrali sme. Taco Bell. Aha. Habe, máš rukavicu, dobre? He. Prehlási. Ja viem prehrávať. No. A neviem, či to tebe seká, alebo mne, ale má aj kvetinka, má časovač a kladivo. A ľudia, mne to seká, alebo je to seká? Počkaj. Ešte lebo už to možno. Aj mne to seká. Hm? Že si mňa. Ľudia, tap. Jej, Aj mne. kto videl nájde more v jakej džungli. Prečo mi to Mala by seká? som mať 3 rukavice. Dobre. Alebo trojnásobka. Máme dvojnásobok Tak ľudia. dáme prvú rukavicu. Prečo mi to seká? Ďakujem. Ďakujem za šišku. Ďakujem, Martinka. Máme booster, doma dvojnásobok. Ja Ďakujem, neviem, či si Barbie. je tam pán Ďakujem, Kreol, však ja Martinka. umieram. Môžem si dať aj 2 naraz? Ábe. Podľa vás? Môže aj 3, aj 4, aj 5. Poďte ľudia, máme rukavicu, všetci šišky. Ty fraje, nezaplatí. Môžem. Prečo mi to seká, ty vole? Retardovaný mobil, ja ho vyrúcim. Ďakujem za lajky. Miri mi sekol, takže ja som sekla. Takže mi odjebalo internety asi. Ty vole. Miri seka? Takže teraz pre istotu on. No to ja nechápem. Bože ľudia, aká normálna dávka, dá sa byť smrteľná dávka pankreolánu. Ty vole, ja som taká ona, prežatá, že zdechnem. Som tu. Poďme, kto nemá na darčeky, aspoň za jeden koj osrdečkovať. Presne tak, všetci osrdečkovať, poďme. Tam, jak je 936, poďme všetci na to. Ahoj.